Stretli sme sa tu pri naozaj krásnej téme a krásnej príležitosti, pretože práve týmto týždňom relácia Nákupné maniačky oslavuje 11 rokov. No a ja som tu síce nováčik, ale tuto Marian Horňák je tak starý ako táto relácia. Nákupné maniačky sa už trochu zoznámili, ale čas tlačí a treba sa zoznámiť aj s témou, ktorú na tento týždeň pripravil stylista Marian Horňák. Milé dámy, vítajte v premiérovej sérii Nákupných maniačok. Minimálne je to vidieť na farbe jeho vlasov a možno to je vidieť na raste jeho skúseností a nových trendov, ktoré všetky musí ovládať. Ja by som sa ťa rada opýtala, aká bola prvá téma, ktorú si v Nákupných maniačkách dal dievčatám? Prvá téma bola celkom náročná na to, že to bol nový projekt, ktorý ešte diváci nepoznali, a bola to téma color blocking. Jar stále neprichádza a preto som si na tento prvý týždeň prichystal pre vás veľmi jarnú, sviežu tému color blocking. Color blocking je v podstate miešanie alebo kombinovanie farebných blokov. Tieto farebné trendy nájdete aj v množstve doplnkov, ako sú šperky, kabelky a topánky. Topánky je špeciálna kapitola v tejto téme. No a v tom roku 2013, keď táto relácia odštartovala, čakal si, že budeš tu aj teraz, v roku 2024, že si ťa s tým stále budú ľudia spájať a tak ako hercov urobí nejaký seriál, tak teba urobila táto show ako známeho stylistu? Ja som to nečakal ani vtedy, ani že tam vtedy budem stáť a už vôbec nie, že tu budem stáť o 11 rokov. Povedz možno, čo máš ty s modou. Pracoval som pre rôzne modné značky, modné domy, robil som marketingové kampane pre naozaj od tých absolútne no-name-ových až po také tie high-brandové, high-class značky. Robil som kostýmového výtvarníka pre seriály, aj pre televíziu Joj, a tak som sa potom nejako ocitol aj v Nákupných maniačkách. Tak ja som sa tu ocitla ešte podivnejšie. Ja som vlastne v roku 2013 mala 15 rokov a keď som to ako tínedžerka pozerala doma na gauči, tak by ma nikdy nenapadlo, že tu budem teraz stať. Moja prvá faninka? Áno, presne tak.